11:42. No a iba tu uvažujem, dneska budem robiť možno jedno, možno až dve vysielania. Z toho jedno sa bude venovať hlavne zavraždenému alebo mŕtvemu a možno zavraždenému Rastislavovi Bilasovi z Prešova, ktorého našli 29.4. v rodinnom dome, kde bola jeho manželka, dve dcery, myslím, hej. On už bol bez známok života, oni boli priotrávené. A vraj sa to udialo tak, že z jeho luxusného auta, hybridného, práve predpokladám, že to bol Lexus alebo Toyota, že vraj išiel CO2 do domu, zadymilo dom a sa otrávil. Lenže tu vo mne nastáva viac otázok. Hej. Bilas, ja túto rodinu poznám celé roky, ešte keď som začínal v Prešove, jeho otec mi prenajímal priestory roky na Weberovej ulici a tak ďalej. Tam je ako veľký známy podnikateľ, nepoznám ich ako nejak veľmi osobne, ale poznám celú tú éru a kariéry a všetko možné. Hej, mladý bol v roku 2008 vtedy v kauze Interblue, kde bol aj Slota, ktorého nedávno zadržali, aj iní aktéri prakticky Interblue, a potom, ako sa ukázalo, bol aj v kauze Hongkong a pranie špinavých peňazí, ktorú sme robili my, kde mala STVčka to robiť, kde NAKA mala chrániť nášho človeka, z talianského reportéra, ktorý bol v Hongkongu a našiel obrovské miliardové prepieračky peňazí. Hej. Slovenská NAKA sa tým odmietla zaoberať, dokonca mu odmietla dať ochranu, potom bol dobodaný ten náš človek, hej, Antonio Papaleo, prišiel o slezinu a tak ďalej. No a teraz to, čo sa deje túto. V tom bol zapletený tiež vraj Rastislav, to sme ešte vtedy nevedeli pred rokmi, ak sa natáčali reportáže, aj Rastislav Bilas v tej kauze Hongkong a pranie špinavých peňazí. Čo je ale zaujímavé, hej? O Počiatkovi je ticho, Kušikovi je ticho, Branislavovi Kušikovi peťaženke Počiatka. Hej? Počiatek tiež bol intervjuovaný v tom kauze Interblue nejakým spôsobom. A hlavne tam bol aj Slota, ktorý bol nedávno zadržaný. Čiže mi sa spája, že či náhodou Slota nezačal hovoriť o podrobnostiach alebo veciach okolo Interblue a tak ďalej. A iba zatiaľ tu robím nástrel, aby ste mi písali a možno nájdeme spoločné riešenie otázky, na ktorú nevie zatiaľ nikto odpoveď. Čiže ešte raz, hej, Slota bol minulý nedávno zadržaný, Slota mal mať z toho prospech z Interblue obrovské milióny za predaj emisí a tak ďalej. Hej. No ale čo je zaujímavé, Bilas bol podľa všetkého posledných 6 mesiacov v Dubaji, teraz sa vrátil na 3 dní, aby vypovedal, a hneď prvý deň ho našli mŕtvého. Hej. A keď sa vlastne teraz dozvedám postupne všetky tie súvislosti a veci, tak mi tu niečo nesedí. Hej. Lebo aby niekto v rodinnom dome, hej, a ešte na Toyote alebo Lexuse, hej, pravdepodobne, lebo to sú jediné hybridné autá, možno Mercedes, neviem. Hej. Ale predpokladám, že to bolo také. A možno to bol hybridný Mercedes, možno, lebo dnes je viac tých hybridných. Si všimnite, že médiá nikdy neuvádzajú značku vozidla, hej? Ale my sa ju raz dozvieme a budeme vedieť presne, o čo ide. Pretože minimálne rodina by mohla zažalovať tú automobilku a tam znaleckými posudkami by sa zistilo, že či mohlo k takému chybuje dojsť ako k výparom z vozidla hybridného, pretože Hybridné vozidlo, ja jazdím od roku 2000-2002, ak som prišiel do Bratislavy, ešte vtedy som mal niekedy Lexus IS 300, to bol benzínový, ale potom 2003-2004, keď som prvýkrát si požičal hybridný, tak odtedy už jazdím iba hybridné auta väčšinou, hej. To som mal vtedy ako, ešte keď som v Zreali tam vyrobil a tak ďalej, no a teraz už používam iba Toyoty, aj to iba hybridné prakticky, hej. Toto tu není moje vozidlo, kde teraz sedím. Ale hybridné vozidlo, ešte ak ja som chodil po STK-čkách, som musel špeciálne režimy ho uvádzať, aby vôbec mohlo emisie nejaké vylučovať, keď merali emisie. Hej, tu musíte brzdu zatlačiť, stlačiť štart a tak ďalej a nechať plynulý motor bežať, lebo keď stojíte staticky na mieste, motor nebeží. Čiže ďalšia vec je tam kontrola, hej, že keby také emisie išli, tie auta už majú automatickú kontrolu na emisie, hej, že či by dokázali vôbec toľko emisie napúdiť v nejakej garáži, hej, a vôbec či by dokázali, aj keby tie emisie napúdili, toľko emisie vohnať do toho domu, aby to dospelo k uduseniu, hej, tak to by potom sa mnohí iní dusili, hej, a keby to jedno auto, u jednoho auta sa dokázala takáto vada,
tak potom celý svet by mal škandál, že táto automobilka a táto značka vozidla ohrozuje životy ďalších, hej, však to je nezmysel. Čiže táto vražda mi pripadá, alebo toto úmrtie mi pripadá ako mimoriadne podozrivé, hlavne u takejto osoby, že nie u iných sa to stane, ale u takej, ktorá teraz začala byť exponovaná pre NAKU, hej, a ktorá mala byť možno dávno exponovaná pre NAKU. Čiže v kauze Rastislav Bilas mi nastáva veľa otázok. Prečo NAKA nevyšetrovala veci, ktoré my sme v Hongkongu odhalili s Antoniom Papalémom, Ivanom Bradom, kde STVčka mala byť prvá, ktorá to bola jedna z najväčších, keď si dáte teraz Hongkong Antonio Papaléo, nájdete u mňa video. O kauze, mega kauze, prania špinavých peňazí, kde to išlo cez tie české kampeličky, tie družstva, kde sa skladali ľudia peniazmi, to je niečo jak nebankovej spoločnosti, hej. A oni si najímali biele kone, ktorí chodili do Hongkongu, zakladali účty a ceste účty to potom išlo do Hongkongu, z Hongkongu a po iných krajinách sveta to lietalo. Ne? A my keď sme mali všetky doklady, kde sme my, ja som musel svoje peniaze, kolega používal svoje peniaze, sme ho posielali do Číny a tak ďalej, aby kúpil si kamery a tak a chodil nahrávať, hej, ten človek, nakoniec ho dobodali, skoro bol tiež usmrtený. To NAKA Slovenska nesiela vyšetrovať, lebo tu sa to dialo na Slovensku. Po rokoch zistujeme, že je tamto meno Rastislav Bilas tiež involvované a dneska je mŕtvy. Len tak prišiel na 3 dni odrazu prvý deň je tu a hneď ho našli mŕtvého. To je veľmi čudné. Hej. A tiež sa skrýval v Dubaji, všetci sú v Dubaji. Hej. Suchoba v Dubaji, o Suchobovi bude ešte špeciálne pojednanie, výboh v Dubaji. Prečo u nás nezavedú zákaz cestovania do Budaja, ale Dubaja? Lebo Dubaj má jedna z malých krajín, ktorá nevydá človeka, pokiaľ tam strávite určitý 6 mesiacov pobytu a konvertujete na islám, sa stávate to a nikdy vás nevydajú do rizikovej krajiny. Hej. Čiže oni tu nakradli peniaze, získali peniaze, to je jedno ako formou a išli žiť do Dubaja. Potvorovať tam tú ekonomiku a my tam ešte budeme posielať Slulíka na svetové výstavy, Čaputovú tam posielame na svetové výstavy a velebíme tento svet ako našu spásu. Tam stretol vlastne Slulík aj tých Gajsenovcov, hej. Tam by mali byť sankcie, hej. Pokiaľ Dubaj nezmení prístup, že vydá osoby podozrivé stresné činnosti pre európske krajiny, bum, sankcie a basta. Nie tu, čo tam s Putinom, hej, zatenevanie mozgov a hlúposti, hej. Čiže toto mi píšte, čo si myslíte o kauze smrti Rastislava Bilasa, hej? Čo si myslíte o tunelovaní tých družstiev, hej, kde bol involvovaný, v tom Hongkongu a tak ďalej, a o tých emisných kauzách. Keby bola pravda, že zomrel na emisie, tak to je potom skutočne, a takým jednoduchým spôsobom, tak to by bolo skutočne jeden z najväčších príkladov, že čo s tým zachádza, s tým mi schádza, že s emisiami predával a s emisiami sa udusil, hej. Čiže toto by bolo veľmi príznačné a veľmi výnimočné ako príklad učebnicový, ale pochybujem, že to takto bolo. Čiže ja si kladiem otázky a žiadam vás, keď máte informácie, aké auto mal Bilas v garáži hybridné, napíšte značku a typ a ja napíšem do automobilky, dobre? Značku a typ, keď ste poznali Bilasa, na akom aute jazdil a aké auto mal v garáži ostavené 28. apríla v noci, keď sa mal udusiť, alebo 29. napíšte značku a typ vozidla mi tu, alebo na martin@martindano.com alebo info@impress. Ďalej, keď viete iné informácie o týchto veciach, kde ešte bol involvovaný, prečo žil v Dubaji a nie tu, či sa pred niečím skrýval, hej, alebo sa bál, alebo či to má súvisť so zadržaným Slotom nedávno, nech sa niečo dozvieme. Hej. Takže ja staviam na vaše pozriem sa, čo tu píšete. Vaše informácie. Pozriem sa, čo tu píšete ešte. No, ďalej, čo ešte dneska budeme vysielať? Dneska ešte pozrieme sa na tých Gajsenovcov, lebo ten Sulík sa úplne zbláznil. Ja nechápem, o čo tam stále ide s tými Gajsenovcami. Celé je to pobláznené, celý tento národ. Hej. Však Gajsen sám priznal, že to, čo zažil na Slovensku, nezažil ešte v živote. Hej. My sme to normálne urobili akoby umelú senzáciu z neho, z Gajsena. A ľudia sa bláznia, normálne tlieskajú, behajú, obdivujú. Oni sú v šoku, oni toto nevideli ešte. Hej. No áno, a ja podávam podnet na výbor pre nedlučiteľnosť funkcií, aby sa pozrel na Sulíka, či to nie je prekročenie právomoci, či to nie je uprednostňovanie osobného záujmu pred verejným záujmom. Čo to znamená, že ich takto povodil po parlamente, vybavil výnimky na všetko. Hej. Jednému páru, ktorý chodí o šumelých rifľach jedných, možno aj to pseudopáru prakticky, hej, však to večer si to povieme celé, ako ja som z toho znechutený.
A tu ľudia, jak sliepočky, behajú kolo nich a fotia sa s nimi. Hej, toto je strašné, čo tu sa deje. Z čoho nám tu robia tie celebrity, hej. To už som tam vysvetľoval. No. A smutné je, že žiadny novinár sa zatiaľ neopýtal, z čoho to je pratené. V tom podnete pri výboru pre nedotknutelnosť funkcií tam ešte píšem, že treba skúmať nielen Sulíka sa pýta, či má z toho prospech alebo nie, ale aj produkčnej spoločnosti Joker Production GmbH, ktorá produkuje show Geisenovci od roku 2011, nie od roku 2000. Lebo táto, jak prišla na letisko Geisen, tak prišla Ciganíková a povedala, že táto show je 20 rokov produkovaná. Nie pani Ciganíková, táto show je produkovaná sotva 10 rokov, nie 20. Tak buďte, ja som pripravená, keď si to hosti pozvete, aby ste mali o nich nejaké životopisy, lebo ja to mám naštudované lepšie ako vy, pani Ciganíková. No a ešte, čo som chcel tam povedať, čiže toto. Áno, a Rusko. Napíšte mi, že kde sa dajú kúpiť ruské ruble, lebo ja idem zohnať nejaké one. Lebo tie veľké portály Revolut a TransferWise to nepodporuje, hej, ruské ruble. Ale rubel posilňuje, ruskej ekonomike sa darí, tak aj o tom si večer povieme, že ruská ekonomika na zostupe a tento pochábel Zelenský na zostupe, hej, zostupe, pretože tento točí videa, teraz natočil včera nejaké dramatické video s hudobným podmazom, zase všetko číta z čítačky, to podľa očí, ja vidím za sekundu, všetko číta z čítačky, stojí medzi rozbitými dvoma bytovkami, dramatizuje, teraz dneska bude mať Zelenský výstup v našom parlamente, no úplne cirkus, Bidenová bola tam už na Ukrajine, sa stretla v Užhorode s manželkou Zelenského, hej, kvetičky si odozdali, toto, tamto, no proste šialenstvo úplného razenia, čo sa tu deje. Čiže píšte mi aj o tom, aby som vedel, čo povedať večer. No a tak. Takže tieto veci ma zaujímajú. Či je možné z hybridného vozidla a z akého hlavne, že sa môžete udusiť v rodinnom dome. Lebo to, keď dokážeme tej automobilke, my sme milionári. Hej. My ešte aj pre rodinu Biliasa, ten zarobí viac na pochybnej smrti s výparou z hybridného vozidla, jak na emisiách, ktoré... A legálne naviac. Hej. Čiže, či jaké auto mohlo takéto výpary spôsobiť, to by ma strašne zaujímalo. Nie? Hybridné. Tak toto je, no. A prípadne ďalšie informácie. Všetko, čo som chcel povedať, choďte ešte na kanál, toto vysielam z kanálu Martin Daňo, ale choďte na kanál Gene Press, dajte si Gene Press tuto a dajte odber videí, lebo tu mám 54 tisíc vás odberateľov, ale YouTube systematicky už tretí rok mi nechce uvoľniť opatrenia, aby som mohol tu prijímať čo by len 1 euro od vás na tomto kanáli, kde teraz vysielam, a na Gene môžeme prijať aj počas vysielania, aj reklamy tam prinášajú nejakých aspoň 100, 200, 300 euro mesačne, takže tam budem vysielať to hlavné vysielanie na Gene Press, také modrožlté logo Gene Press na YouTube. Hej. To je všetko, ďakujem za to, že ma sledujete, za podporu, idem to teraz nazdieľať túto na Facebook, vidíme sa neskôr a píšte mi, čo som vás požiadal. Hej. Raz je slabý raz. Čo si myslíte o zostupe ruskej ekonomiky, o šialencovi menom Zelenský, hej, a ešte o tých Geisenovcoch, to ma strašne zaujíma, čo toto tu, kto toto vymyslel, ten by si zaslúžil takého heretika, hej. Áno, a v tom podnete, to som zabudla písať, že akým výberovým konaním sa zistilo, že práve Geisenovci nás posunú niekam, hej. Že tu toľko bolo celebrit, alebo toľko iných ľudí by mohlo nás prísť na Slovensko, či by nás niekom posunulo. A my, Sulík si učilo vybere nejaký Geisenov, čo to je trápne. A o podvode s uhlíkovým autom si tiež ešte povieme. Podvod s vodíkovým autom. Hej. Ja vám ukážem, o čo išlo a na akú hlúposť naletel Sulík. Pekný deň. A ešte patranie kláním. Jozef Kláni, občiansky tribunál, je vyhlásené patranie. Celé roky ho tu nechajú robiť bordel. Vedia, že má stanovenú tam nejakú diagnózu o bludovej psychóze F24, hej. Indukovaná bludová psychóza. Policajti ticho to ignorujú. A teraz, keď sa niečo prevalilo, tak už ho hľadajú. Hej. Každý deň tam prišli štáb policajtov, kedykoľvek ho mohli do toho. Odrazu ho nie, tak ho po ňom patrajú. No to je zaujímavé. Ideme, pekný deň.